Ahojte, vítam vás pri novom videu a rozhodla som sa opäť začať natáčať takéto novinkové videá, či už čo som si kúpila, alebo čo mi prišlo ako PR, pretože ja dostávam strašne veľa produktov, ale väčšinu z nich vy nikdy neuvidíte, teda pokiaľ nesledujete môj Instagram a viem, že veľa z vás Instagram nemá, takže sa o tom dozviete aspoň takto v týchto videách, hoci nebudem vám ukazovať úplne všetko, pretože naozaj toho dostávam extrémne veľa. A čo vám to aj budem ukazovať balíčky, neukážem z tej zásielky asi úplne všetko, ale len to, čo si myslím, že stojí za to ukázať. Veľa produktov som ešte netestovala z týchto PR balíčkov, niektoré som testovala a niektoré uvidíte, hlavne teda dekoratívku v tom ďalšom videu, ktoré pôjde po tomto, a to je líčenie s novinkami. Takisto si nejaké novinky z dekoratívky, ktoré vám tu v tomto videu neukážem, môžete pozrieť v tom predchádzajúcom videu, kde som sa líčila novinkami diel prvý. No a poďme teda najskôr na to, čo som si kúpila, keďže sú to len 4 produkty. Ja si naozaj kozmetiku nejak veľa nekupujem, pretože strašne veľa toho dostávam. No ale poďme teda na tie nákupy. Takže začnem touto Flamingo paletkou, ktorú som si ulovila na Beauty Bay. Ja som po nej pokukovala už extrémne dlho, ale bola za 45 eur a to sa mi zdalo celkom dosť. No ale potom som ju vychytala v zľave za 33 a ako vidíte, je to naozaj extra farebná paletka. Máte tu možno také 3 že nude odtiene, také neutrálne a ostatné je všetko farebné. Ja som sa s ňou líčila už strašne veľakrát, urobila som modrý look, oranžový, ružový, aj teraz som s ňou nalíčená, hoci je to veľmi jednoduché líčenie, keďže dneska som taká trošku bez nálady, začalo pršať a nejak s tým upadla aj moja nálada, takže je to také veľmi rýchle ružové líčenie. Táto paletka je krásna, tie tiene, teda je to Violet Boss, a je dobrá, ale nie je to niečo, za čím by som sa išla zabiť, nie je to niečo, čo by som povedala, že toto si chcete kúpiť, ale pokiaľ ste milovník proste plameniakov a máte radi takéto letné vzory, ja som si to kúpila len preto, že je to Flamingo paletka, tak myslím si, že nebudete sklamaní, ale určite ak chcete len nejaké farebné tienie, tak si myslím, že úplne vám stačí nejaká aj lacnejšia paletka a budete mať lepší výsledok. Ďalej, čo som si kúpila iba, ale že iba kvôli obalu, je tento sitky púder od Pretty Vulgar. Kúpite to v Douglas a má to takýto neskutočne nádherný obal. A obsahuje to aj takúto ružovú labutienku, ktorú ja asi nebudem používať, pretože puder si zapracovávam, toto je teda bakingový puder, húbkou. No a ešte som ho neodbalila, ale skúšala som ho v Douglas. Nie je biely, hoci je transparentný, to ja mám veľmi rada, keď sú také jemne zafarbené do takej prirodzenej farby tie púdre. No a som veľmi zvedavá, aký bude, ale uvidíte ho v ďalšom líčacom videu, pretože púdrov mi tentokrát ako PR mi došlo veľa, takže vyskúšame si tento aj na kameru. No a potom, keď som videla túto limitku od MAC-u, tak som vedela, že niečo potrebujem a odišla som s dvomi produktami, s bronzerom a s rúžom. Je to teda taká Marble kolekcia, ktorá obsahuje také zlaté, baby pink a jemne fialové farby. Toto je teda bronzer, ktorý má úplne úžasnú farbu aj konzistenciu. Je taký maslový, nádherne sa roztiera, nie je oranžový, naozaj vynikajúci bronzer, ale nebudem o ňom veľa rozprávať, lebo už ho asi nekúpite. No a potom tu mám ešte rúž, mali 5 odtieňov, ale ja keď som došla na druhý deň po vydaní tejto limitky do Auparku, do MAC-u, tak už 3 mali vypredané a vybrala som si takýto, ktorý je taký veľmi obyčajný, skoro až neviditeľný, je taký balzamoidný. Taká nude farba, myslím si, že to je taký rúž na každý deň, dáte mauve kontúrku, toto ako taký balzam. No a teraz prechádzame na PR a mám tu balíček od Stay Unique. Na Stay Unique máte všetko, máte na všetko zľavu 10% s kódom Jana Hrmy a takisto teda aj na tieto novinky od Nublis Cute kolekcie. Toto je paletka, oni majú dve teraz takéto menšie paletky, ja som si vybrala túto korálovú a akože keď som skúšala a to svočovať, je to neskutočné. Ale samozrejme svoče a proste už práca na oku sú dve rozdielne veci, takže určite sa s ňou ešte musím naličiť, ešte som to neskúšala, takže potom vám dám vedieť v nejakom videu, možno, že si to aj vyskúšame na kameru. No ale podľa mňa veľmi praktická paleta aj na cestovanie, máte tam zrkadlo, nie je veľká, je skladná a obsahuje naozaj také tiene, ktoré potrebujete na kompletný look, takže myslím si, že veľmi dobré a Nabla má vynikajúce tiene. A tieto na dotyk sú úplne najmaslovejšie, takže myslím si, že bude výborná. Ďalej, oni majú v tejto kolekcii aj dva lesky na pery. Ja som si vybrala tento bronzový, ktorý sa volá Champagne Supernova. No a ja si ho aj teraz dám. Toto je naozaj výnimočný lesk v tom, že ešte som nezažila takúto konzistenciu u lesku. On
je ako keby taký olejový. Má samozrejme v sebe aj takú tú gélovú zložku, ktorá je taká typická pre lesky na pery, ale je strašne taký olejovo vodnatý, ale ako vidíte, nádherne sa leskne, obsahuje mikrotrblietky, ktoré necikyke na perách, krásne opticky zväčšuje pery. Ja úplne milujem tento lesk a myslím si, že chcem aj ten druhý a ten sa volá Aftersex a je taký korálový. No a potom nakoniec majú takúto sadu štecov aj s takouto krásnou taštičkou. Je to sada štecov na oči, obsahuje 6 kusov takýchto štecov. Myslím si, že vynikajúci výber. Nie je to taká úplná klasika, hoci tie štece každý jeden sú využiteľné na každé líčenie. Takže myslím si, že už aj pokiaľ máte zbierku štecov, tak toto bude veľmi dobré také doplnenie tej vašej zbierky. Nebudú sa vám nejak opakovať tie štece, ktoré už vlastníte. Takže ja som naozaj veľmi spokojná a nemám skúsenosť s očnými štecami od Nabli, ale tie, čo mám na tvár, sú úžasné. Celkovo ja mám veľmi rada značku Nabla. Teraz poďme na niečo také nudnejšie, ale myslím si, že veľmi potrebné. A to, že mi poslali tieto prírodné, čisto prírodné deodoranty, ktoré neobsahujú všetky tie hnusy, ktoré obsahujú klasické deodoranty. Neobsahuje to teda alumínium hlavne. Keď ma oslovili, že by som to nechcela vyskúšať, tak v prvom rade som aj myslela, že poviem, že nie, pretože ja mám skúsenosť s tým, že proste prírodné deodoranty mi fungujú prvé 2 dni a potom sa niečo stane a ja smrdím ešte viac, ako keby som si ho nedala. No, jeden z nich už testujem asi týždeň a zatiaľ som fakt, že prekvapená. Nie je to niečo, že dáte si to a úplne celý deň proste voniate, neviem čo, ale aj keď sa začnete potiť a prestane to tak účinkovať, tak je to naozaj, že smrdíte len trošičku, aj to sa musíte neviem ako čúchať. Ja som veľmi náročná na deodoranty, takže ja keď poviem, že je niečo fajn, tak pre väčšinu ľudí to bude asi perfektné. Ja teda som sa rozhodla testovať vôňu, ktorá mi voní samozrejme najviac, a to je táto Pink Grapefruit. Čo mi nevyhovuje je, že ono je to také akože bezobalové, no nie že bezobalové, ale je to celé z papiera, takže v podstate nemáte žiaden plast. Naozaj nádherne voní tento Pink Grapefruit, no ale čo mi teda nevyhovuje, už sa k tomu dostaňme, je, že teda vytlača sa to takto zo spodu a potom, keď to dáte späť, tak tu sa vám trošku zanechá toho deodorantu, keď to chcete zavrieť, tak tým, že to je naozaj celé z papiera, tak trošku ťažšie sa to zatvára a dosť tam roztrapkáte ten vrch. Každopádne, naozaj zatiaľ veľmi pozitívne hodnotím tento produkt. Ak sa teda presvedčím o tom, že je to dobré, tak vám to ešte niekde odporúčim. Ale zatiaľ super. Asi pred 2 dňami mi došla takáto nádherná zásielka od Benefitu. Benefit posiela naozaj nádherné PR balíčky a sú aj dosť štedrí. No a prišiel mi tam hlavne teda nový make-up a nový púder z tej rady Hello Happy. Oni už majú teda make-up Hello Happy v takej tej hranatej flaštičke, s ktorým ja som maximálne spokojná. Ja som bola veľmi zvedavá na to, aký bude rozdiel medzi tým make-upom a týmto druhým, pretože čo som si čítala popis, tak mne to sedelo proste tak, že je to rovnaké. No, tá fľaštička vyzerá nejak takto, je to sklenené, naozaj to také ťažké, tak luxusne to pôsobí. No a tento by mal mať lepšie krytie a mal by dlhšie vydržať. Čo som ja spozorovala, včera som ho vyskúšala prvýkrát, je, že nemá taký lesklý finish, má trošku matnejší, je taký viacej taký ako keby lepkavý, čiže mal by dlhšie vydržať. Ale krytie mi príde rovnaké ako pri tom Hello Happy, proste také ľahšie až stredné. No ale ja som bola v šoku po asi 6 hodinách od aplikácie. Včera som vám to aj odfotila s bleskom. Ten blesk trošku ešte zvýrazňuje tie chyby tam, ale aspoň to lepšie uvidíte, čo mi to robilo. Neviem, či si to len nesedlo s púdrom, s ktorým som to použila, alebo čo sa tam stalo, ale ja už som strašne dlho nemala takto zlý make-up po 6 hodinách. Ja mám normálnu pleť, nemastí sa mi, nemám ani suchu, kde by sa zachytával ten make-up, ale proste pozrite sa. Takto vyzeral môj make-up po 6 hodinách, ešte aj môj frajer povedal, že proste čo to mám za make-up, že to je otrasné. Takto ja fakt neviem, ja to ešte budem určite testovať, pretože nechce sa mi veriť, že Benefit by vyšiel s niečím takýmto. Takže vyskúšam to ešte s inými púdrami a uvidíme, dám vám potom hodnotenie asi v ďalšom videu. No ale zatiaľ teda akože šokujúci výsledok, lebo toto je fakt akože nechutné.
No a potom je tu Hello Happy Puder, ktorý by mal fungovať vlastne aj ako pudrový make-up, čiže mal by byť taký lepšie krycí. Mal by mať stredné krytie, je takýto strašne zlatunky. No a tu na spodnej strane sa nachádzajú dva takéto aplikátory. Jeden je húbkový, to je keď to chcete použiť ako make-up a potom je tu takýto klasický štetček, keď to chcete použiť ako púder na make-up. Ja mám strašne rada taký ich flawless púder, ten je neskutočný, takže som veľmi zvedavá na tento a dúfam, že tento bude taký, ako je ten Hello Happy Make-up, ten prvý, ktorý ja milujem a proste budem to môcť používať spolu. Ten make-up teda zatiaľ nič moc, ale možno prekvapí. Potom mi doposlali ešte Beauty Blender, veľmi pekne ďakujem, to sa vždy zíde. A potom tu mám ešte aj takéto akože slnečné okuliare, sú to skôr také okuliare na fotku, ale sú strašne zlaté, sú aj v takomto vrecušku. No a sú to takéto populárne srdiečka. Myslím si, že na fotku úplne perfektné. No, potom tu mám novinky od Dermacolu a ešte predtým, ako sa pustím do tej novinkovej rady na telo, tak ja som bola v Dermacole a zobrala som si odtiaľ tieto dva produkty, ktoré sa mi zatiaľ zdajú úplne neskutočné. Dermacol posiela strašne často sprcháče, blogerkám a tento sa ku mne ešte nikdy nedostal, ani som ho u nikoho nevidela. No a neviem, či to je novinka, ale je to teda Macadamia Truffle. To je závislosť, akože neviem, že či úplne do takýchto horúcich letných dní, ale keď sa ochladí, tak na jeseň alebo na zimu, tak proste čokoláda, oriešok, také niečo sladunké, neskutočné. Pokiaľ máte radi sladké vône, toto budete milovať, je to sprchať za pár eur, proste urobiť to, čo asi od sprchača chcete. Glamour Body Lotion, a je to teda telové mlieko s takými zlatými, nádhernými zlatými trblietkami. Pokiaľ nemáte radi teraz také tie trendy oleje s trblietkami, pretože proste nemáte radi oleje, tak myslím si, že toto je celkom obstojná náhrada. Hoci ten krém sám o sebe zaschne do takého matná a taká hladká vyzerá tá pokožka, nie lesklá, ale hladká, ale na slnku alebo po takým umelým svetlom, nie konkrétne týmto, ale tak keď máte zhora tie svetlá, tak nádherne, nádherne sa odrážajú tie zlaté trblietky, sú naozaj mikro, takže nie je to proste nič také extra výrazné, ale naozaj tak krásne to pretrbliece to telo, takže veľmi sa mi to páči. A na telo som to ešte neskúšala, zatiaľ len na ruky som si to dávala a pozdáva sa mi to veľmi. No a potom majú takú novú radu. Oni vlastne takúto radu už majú, ale bolo to v iných obaloch. Oni to trošku reformulovali a prebalili do takých atraktívnejších obalov. A je to teda rada, ktorá sa stará o telo a o modeláciu vášho tela. No a sú tu 4 produkty, 2 z nich budem testovať, 2 z nich ma až tak nezaujali, ale čo ma veľmi zaujalo, pretože majú tam veľmi odvážne tvrdenie, je tento zelený, ktorý tvrdí, že je to zoštihujúci remodelačný gel a keď ho mesiac budete používať 2-krát denne, tak by ste mali zhodiť až o 1 konfekčnú veľkosť. Toto je extrém, akože toto je extrémne odvážne tvrdenie, takže preto to idem skúšať a určite sa môžete tešiť na recenziu vo favoritoch alebo prepadákoch, pretože buď to bude jedno alebo druhé, nič medzi. Potom je tu takýto krém na poprsie, ktorý by mal mať push-up efekt, ktorý by mal spevniť tú oblasť prs. No a ja tento krém skúšam už asi 1,5 týždňa, to je nič na takéto krémy z tej starej rady, ktorá má taký zlatý obal. Toto uvidíme, že čo to bude robiť, ale toto je tiež produkt, ktorý budem testovať, čiže tieto dva budem testovať. No a tieto dva ma zasa až tak nezaujali, ale tento rúžový je skrášľujúca péče proti celulitide a strím. No a potom tento modrý je spevňujúci a vypínajúci telový balzam. Práve som natáčala storička a všimla som si, že extrémne mi tu odstávala mihalnica, keď som žmúrkala, tak dúfam, že to nebolo tak vidno, ale keby, tak proste stáva sa. No, včera mi došiel tento balíček od Makeup Revolution, kde sa nachádza, myslím, že 6 nových liceniek. Celkovo Makeup Revolution ich má nových 12, ale na český a slovenský trh pribudlo týchto 6. Áno, ich 6. Sú to všetko úplne klasické matné licenky, ja ich vám teraz ukazujem po dvojiciach. Sú to odtiene od tých najsvetlejších až po tie najtmavšie. Stoja len 4 eurá, takže pokiaľ nemáte dostatok liceniek, tak určite myslím si, že do týchto sa
oplatí ísť. Skúšala som zatiaľ len na ruku, zdá sa mi, že nebudú veľmi púdrové a suché, takže myslím si, že by mohli byť fajn a za tie peniaze sú to naozaj krásne licenky. Čo ma však trošku prekvapilo, je tento konkrétny odtieň, lebo ja som extra biela, ale toto neviem si predstaviť, na akom type pokožky toto môže byť vidno. Skôr mi to príde ako nejaký fixačný púder, alebo čo. No, každopádne, môj najobľúbenejší odtieň, ktorý sa mi najviac páči, je Peach Bliss a to je tento, taká svetlá marhulkovo-ružová farba, niečo medzi takou marhulkovou a ružovou, to je presne licenka, ktorú ja mám rada. Takže nič extra zaujímavé, ale niečo praktické za dobré peniaze. Potom mi prišli dve takéto tašky od Max Factor, ktoré sú úplne plné ich produktov. Nebudem vám to teraz nejak ukazovať, pretože chcem robiť samostatné video líčenie jednou značkou plus recenzia práve z Max Factor. Ja som veľmi rada, že sme konečne začali spoluprácu a môžem od nich otestovať produkty, pretože strašne často si sa ma pýtali na to, aký mám názor na tú kozmetiku a hovorím, ja si často kozmetiku nekupujem, pretože jej mám strašne veľa, takže som rada, že teraz to takto môžem otestovať. Po celý tento balíček až 3 z vás môžu súťažiť, teda až 3 z vás môžu vyhrať tento balíček na mojom Instagrame, takže určite sa choďte zapojiť, je to aktuálna súťaž, takže šup na môj Instagram, Jana Hrmi, follow, prečítajte si podmienky, hľadajte túto fotku a môžete vyhrať. No a čo sa týka tej druhej tašky, tak tam mi poslali novinky, ktoré ešte nemám ukazovať, pretože sú to také novinky, že ešte nie sú nikde dostupné a môžem ich ukazovať až na konci augusta. Takže to vám potom ukážem. Ďalej tu mám zasielku z bioruža.sk. Idem vám ukázať len pár produktov, lebo poslali mi toho viac. Ale Bioružu spomínam preto, pretože mám od nich najobľúbenejšiu ružovú vodu, ktorú som už minula, ale teraz mi poslali trošku iné, trošku akože kvalitnejšie, tak som veľmi na ne zvedavá. No a mám tu takéto dve. Obidve sú značky Altea Organics. Absolútne neviem, aký v nich bude rozdiel, ale ja ružové vody spotrebovávam produktami skincare, ako fixovanie make-upu, či už len na osvieženie pleti a veľmi mi to vyhovuje. Ružová voda je veľmi dobrá na takú rýchlu hydratáciu, skľudnenie pokožky, aj po odličení, pokiaľ máte podraženú pokožku, tak ružová voda ju upokojí. Takže vyskúšam tieto ružové vodičky. Inak neviem, že či to stále platí, ale tu vám píšem zľavový kód, ktorý by mal platiť na Bioružu, na všetko. Ďalej mám od nich aj takýto čistiací gel, tiež rúžový. Oni majú hlavne rúžové produkty, ale nie len. Potom ma veľmi zaujal tento prírodný opalovací krém, ktorý je vhodný aj pre deti. Je ochranný faktor 30, je aj na tvár, aj na telo, obsahuje teda filtre aj proti UVA, aj proti UVB. Neobsahuje žiadne alergény, syntetické látky a žiadne chemické filtre, čo je veľmi dôležité. Úplne taká hovadinka, ale veľmi sa mi to páči, tak sú takéto tieto šparátka do uší, ktoré nie sú s tou plastovou tyčkou, ale s drevenou. A tie vatičky sú rúžové, takže to sa mi extra páči. Oni majú aj prírodné parfémy, toto je značka Natura. A oni majú 3 druhy, ja som si vybrala podľa zloženia tento zelený a je úplne, úplne neskutočný. Ten parfém zase nie je úplne najlacnejší, 50 ml stojí 30 eur, s tou zľavou môžete ho mať trošku lacnejšie. Úplne perfektná vôňa na leto, ale nie len na leto, je to taký môj šálok kávy, takže veľmi som spokojná. Bioruža má teda viacero značiek a naozaj z každej cenovej kategórie, takže pokiaľ naozaj nechcete veľa míňať na kozmetiku, určite si tam nakúpite veľa produktov za veľmi dobré peniaze a naozaj veľmi dobré. Ja čo mám od nich obľúbenú ružovú vodu, tak 230 ml stojí 3 eurá, takže naozaj aj v takejto cenovej hladine sa tam niektoré značky pohybujú, takže vrelo odporúčam pozrieť. No a keď sme pri parfémoch, tak mám tu balíček od mojej milovanej lovebeauty.sk. Je to normálne webová stránka, teda e-shop, ale ja radšej si pozerám veci hlavne na ich Facebooku, kde majú extra zľavy, proste nejaké tam také veci, ktoré sa väčšinou ani na tú stránku nedostanú, lebo hneď sa vypredajú, pretože sú za takú dobrú cenu, hlavne nejaké cestovné sety, či už napríklad Lancôme alebo hociaké značky proste, alebo majú tam super, za super cenu parfémy, ktoré sú napríklad testery,
A ja som si ako tester zobrala túto Estée Lauder Bronze Goddess. To, že to je tester, tam je jediný rozdiel v tom, že tá krabička je biela, nie je to s takou nejakou peknou potlačou, ale ten obsah a aj tá fľašička sú rovnaké. Normálne sa teda predáva na jej stránke za 42 eur, ale ja som ju vychytala na Facebooku v akcii za 35 eur. Stovka Estée Lauder za 35 eur, to chceš. Ja som bola veľmi prekvapená touto vôňou, pretože toto je čisto letná dovolenková vôňa. Je to mix kokosu, mora, potom takého opalovacieho krému, jemne také exotické kvetiny, naozaj neskutočná opojná vôňa. Ja si ju hneď dám. Toto je podľa mňa neskutočné, hoci ja ju milujem a moja mama ju neznáša. Takže naozaj to veľmi individuálne, samozrejme ako so všetkým z kozmetiky, so všetkým z hocičoho, ale podľa mňa je to geniálna vôňa. Potom som si tam zobrala ešte jednu a to je táto Cartier La Panthère. Je to teda toaletka. Strašne sa mi páči ten flakón a čo som si jej čítala zloženie, bolo to všetko také, že mne to veľmi sedí, ale v základe bolo, myslím, že santalové drevo alebo nejaké drevo. A tie drevité tóny sú tam naozaj ciky, takže mne to skôr evokuje taký jemný nadyk do takej pánskej vône a to ja moc nemusím. Každopádne viem, že túto vôňu strašne veľa žien miluje, ale hovorím, ja som na také skôr čisto ženské vône a toto má taký pánsky podtón tým, že je to také drevité. Takže nehovorím, že je zlá, je dobrá, ale nie je to úplne to, čo ja by som vyhľadávala. Potom mám od nej teraz z limitky z MACu tieto dva setting spreje, sú to teda klasické Fix Plus, ktoré teraz na leto urobili v takejto limitke s rôznymi vôňami, ananásová, uhorková, zelený čaj. No a ja som si vybrala kvôli obalu túto melónovú, ktorá naozaj vonia ako vodný melón a kvôli vôni som si vybrala túto pivonkovú. Dneska som to použila a je to nádherná vôňa. Je to teda klasický Fix Plus, takže ak to poznáte, tak je to úplne ten základný setting spray, ktorý urobí to, čo má, ale nie je taký setujúci ako napríklad Urban Decay All Nighter. Ďalej u nás je strašne ťažko zohnať tento Butter Bronzer, je to legenda medzi bronzerami tuto na YouTube a je to v tom klasickom odtieni bronzer, takže ešte som ho neskúšala, plánujem to urobiť prvýkrát na videu, aby to bolo také first impression. Ak sa mám vyjadriť k vôni, všetci hovoria, že je extrémne silno parfumovaný, ja to cítim až keď ozaj takto dám nos a je to taká umelá kokosová vôňa, nie je to nejaké úžasné, ale akože úplne v pohode. Vyzerá to trošku hračkársky, ten obal sa mi moc nepáči, ale že vraj je vynikajúci ten bronzer, takže ak máte o neho záujem, pretože u nás ho ťažko dostať, môžete jej napísať na Instagrame, na Facebooku, tu vám to linkujem, kde to všetko nájdete, takže asi tak. No a potom Get The Look dávala strašne dobrú recenziu a líčila sa s tieňami od značky Jade a ja som proste potrebovala to vyskúšať a teraz vám ukazujem svoče. No neskutočné sú tie tieňe, ja sa čudujem, že to nie je viac vyhajpované, pretože ešte som sa tým samozrejme nelíčila na oku, ale tie svoče vyzerajú neskutočne. No a tým, že ma tak zaujali tie tieňe, tak som si vybrala ešte takéto duo líceniek, majú to vo veľa farbách, mne sa páči toto. Je to taká úplne mauve farba, taká moja. A tu je matná licenka a tu je buď ako toper na tú licenku, alebo to môžete použiť aj samostatne, ak máte radi také rozjasňujúce licenky. No a rozhodla som si teda ukázať posledné dva balíčky, možno tri, ale to najlepšie nakoniec, ako sa hovorí. Takže mám tu veľký balík od novej značky Golden Rose. Je to teda značka, ktorá sa vyrába v tom istom laboratóriu ako Pura Vida Bio, čo je teda moja najobľúbenejšia prírodná kozmetika. A tieto produkty, ktoré sú z tejto značky, tak sú väčšinou úplne prírodné a niektoré majú niečo neprírodné v sebe, ale aj tak je to skôr na tej prírodnej strane. Takže čím začnem je tento telový peeling za ananásom, je úplne perfektný. Inak akože ja som vám dávala recenziu na väčšinu týchto produktov už na mojom Instagrame, na IG to pod týmto postom, takže veľmi zrýchlene. Úžasný peeling, obsahuje zrniečka, ktoré sú ako taký jemný piesok, takže ak máte aj citlivú pokožku alebo také žilky, ako ja hlavne teda na nohách mám, tak nemôžete používať nič drsné, pretože oni sa začnú ešte viacej praskať a viacej budú viditeľné. Toto ich nepodráždi a pritom vám to naozaj krásne vypeelinguje tú pokožku, takže toto je ideálny peeling na citlivú pleť alebo pleť, teda pokožku s takými žilkami.
nie je to peeling na tvár, je to na telo. Ďalej, čo som ešte neskúšala, ale zdá sa mi, že to bude super, je táto sprchovacia pena s arganovým olejom. Neviem, nakoľko to je pena, pretože keď sa takto dovnútra pozriem, tak je to taký olejogel. Veľmi pekne vonia, tak kvetinovo. No a potom tu mám produkty, ktoré používam pravidelne a ja som už do favoritov dávala tieto dva produkty. Je to sérum a krém. Toto je intenzívne sérum s peptidmi a so slimačím slizom. Keď chcete niečo proti vrázkam a na omladenie, používajte peptidy. To je zaručený spôsob, ako ich dokážete zmierniť a ako im dokážete predchádzať. Úžasne funguje. No a tento krém je anti-aging krém, intenzívny s vitamínom C a koenzymom Q10. Ja som doteraz nepoužívala nejak veľmi krémy ani produkty s vitamínom C. Toto je taký môj prvý. C-čko krásne rozžiaruje pleť, naozaj toto krásne hydratuje, vyživuje, rozžiaruje. Nádherne to vonia a je veľmi príjemný. Krásne spolupracujú spolu tie produkty. Pleť je napumpovaná, takže sú drahé, ale myslím si, že stále platí uvitacia zľava 20% s kódom Golden Rose. Myslím. A ak áno, tak teraz sa to oplatí nakupovať. No a potom je tu toto neskutočné tonikum z rúží. Milujem, milujem, milujem. Vonia úplne inak ako klasické rúžové vody. Toto vonia naozaj tak sviežo kvetinovo, nie ako taká stará vymočená rúža. Hoci už som si na to zvykla, ale toto vonia naozaj krásne sviežo. Veľmi upokojuje pleť. No a asi posledný balíček, uvidím ešte ako stíham, je balíček z Jimmy Choo. No a pokiaľ sledujete môj Instagram, tak ste mohli zaznamenať neskutočnú súťaž, pretože sa súťažilo o originál kabelku Jimmy Choo v hodnote niekoľko stoviek eur a k tomu tri parfémy, boli tri miesta teda. No a mne teda z Fan Parfumerie, kde kúpite tieto vône, prišiel balíček pre mňa, kde sú všetky až na jednu, všetky vône od Jimmy Choo. Takže idem vám ich zhodnotiť. No ale mne teda tiež došla kabelka, hoci už nie akože originál, originál Jimmy Choo. Toto je taký Jimmy Choo v rámci tých parfumov. Takáto zamatová kabelka, proste je tu napísané Jimmy Choo Parfums, taká bordová, celkom fajn, taká na dovolenku. No ale poďme už na tie vône. Môj úplný najväčší favorit je táto a neviem ani za boha prísť na to, ako sa volá. Ešte som bola aj vo fanku, že pozriem si na tej škatuli, že či to tam náhodou nie je a je tam len, že Jimmy Choo. Toto je za mňa najlepšia vôňa od nich. Ja som asi veľmi zlá v popisovaní vône, ale rozhodla som sa, že sem vám budem ukazovať ku každej vôni jej obsah, základ, hlavu a srdce, myslím. Takže aby ste si vedeli o tom spraviť nejaký obraz. Táto vôňa je, opäť vám tu dávam, že čo obsahuje, pretože naozaj ja neviem sa také vycikiť všetky tie zložky, hlavne mám tu ešte ďalších neviem koľko parfémov, takže už to postupne prestanem cikiť úplne, takže toľko k tejto. Potom tu mám dve takéto krásky, jednu rúžovú, jednu takúto zelenú. Toto je tá základná verzia, volá sa Leau. Táto mi vonia naozaj krásne, je taká sladká, romantická. No a potom odnož tej rúžovej Leau je táto zelená, ktorá je floral. A toto je dobrá vôňa, ale vôbec to nie je taká moja vôňa. Táto je taká až príliš kvetinová. Táto je taká čisto kvetinová a možno trošku nejaké takú broskyňu tam cítim, ale teraz ako ju voniam, tak vôbec nie je zlá a myslím, že je perfektná do horúcich letných dní. No a teraz sa mi páči viac ako doteraz. No a potom tu mám tieto dve vône, ktoré sú podľa mňa v nádherných flakónoch. Naozaj sa mi veľmi páčia. Táto sa volá Illicit Flower. No, kam si to streknem? Už si to nemám kde striekať. Teraz už cítim proste stále to isté, ale opäť vám dám sem, že čo obsahuje. No a táto, ja už si ani poriadne všetky nepamätám, lebo toľko vôni som posledne dostala, že to už sa nedá ani pamätať. No a táto posledná je Jimmy Choo Blossom. Táto má strašne taký pekný chutný flakoník. Toto je naozaj zaujímavá vôňa a veľmi som zvedavá, že čo to je, keď si to prečítam. Cítim tam možno trošku také perničky. Je taká akože svieža, ale jemne má taký vianočný podtón, myslím. Dobre, viete čo, už to ukončíme, ten ďalší balíček vám už neukážem, pretože toto video už aj tak bude mať asi pol hodinu. Takže ja ďakujem krásne všetkým firmám, ktoré mi poposielali tieto veci. Ďakujem, že ich môžem testovať a ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Takže čaute.